Nastal ten deň, môj deň nákupov. Ideme to rozísť a nájsť najlepšie baganže na svete. A predstavím vám svojho poradcu, môjho frajera obľúbeného. Obľúbeného? Jediného. Jediného. To je Leo a spoločne ideme do toho. S mojim priateľom sme spolu už 3,5 roka. A máme dosť peňazí? No, radšej to prepočítaj. No, ideme to pozrieť. Je to dosť tvorivý a veselý chalan, ktorý určite mi dneska spestrí moje nakupy. To by mohlo stačiť. To by mohlo. Vie mi aj dobre poradiť, podľa mňa. 400 vám stačiť musia. Rovnako ako 2 hodiny na nákup. No ako prvé musíme kúpiť topánky. Možno tu? Poďme pozrieť, čo majú.